Už sa našla? Ako viete, že sme z polície? Vyzeráte tak. Kedy odišla Juliana z domu? Pohádali ste sa. Tak potom sa pohádala s vašim mužom, čo? Je na ňu prísny. A to je dobré. Ona je po svojom fotrovi. Jednou nohou v base. Ale jej otec nikdy nebol v base. Bol cigán, taký, čo sa narodil pre basu. A pre vás je problém, že je Juliana polovičná Rómka? S cigánmi sú vždy problémy. Bíl ju váš muž? Iba ju vychováva. Tak ako vychováva vás? Namiluje. A Julu má rád. Len to tupé decko si ho neváži. Nech sa ani nevracia. Môžete jej to odkázať. Kedy ste ju videli naposledy? V nedeľu ráno. Prečo si nezobrala mobil a lieky? Čo ja viem. Lebo je debilná.